Dôkaz tukov v semenách niektorých rastlín. V tomto pokuse sa pokúsime dokázať prítomnosť tuku ako zásobnej látky v semenách slnečnice a v orechoch. Prvá časť pokusu je dôkaz tukov v semenách slnečnice. V roztieračke s roztieradlom rozotrieme niekoľko nažiek slnečnice. Pomocou striekačky s vodou rozdrvené semená prepláchneme do skúmavky. Následne do skúmavky pridáme etanolový roztok farbiva Sudán 3 a skúmavku pretrepeme. Po čase sledujeme, že farbivo Sudán 3 prechádza z etanolovej do tukovej vrstvy. Je to spôsobené tým, že farbivo Sudán 3 je rozpustné v etanole, no je oveľa lepšie rozpustné v tukoch. V druhej časti dokážeme prítomnosť tuku v orechoch. Medzi dvoma filtračnými papierikmi rozdrvíme orechy. Na filtračnom papieri sa nám vytvorí mastná škvrna. Tuk môžeme lepšie zviditeľniť použitím farbiva Sudán 3. Do vaničky s etanolovým roztokom farbiva Sudán 3 ponoríme papierik. Ten následne premieme vo vaničke s čistým etanolom. Mastná škvrna sa nám sfarbí na červeno. Červené sfarbenie mastnej škvrny ostáva aj po premití v etanole.